pracuje s dispečerom, hlasy zmení a mimoriadnosti, rieši meškania a obmedzenia, upravuje poradie vlakov, zabezpečuje križovania a prechádzania podľa platného grafu. Výpravca, presnosť a poriadok, výpravca, kontrola trate, každý pohyb je riadený, každý krok má postup. Zodpovedá za bezpečnosť cestujúcich, zamestnancov a súprav, zaznamenáva udalosti do dokumentácie, vedie prevádzkové záznamy, postupuje podľa predpisov, technologických postupov a noriem, rozhoduje v reálnom čase, bez možností odkladu. Výpravca, rozhodovací bod, výpravca, súčasť systému, stanica funguje len vtedy, keď jeho práca funguje. Nepretržitej prevádzke vodne v noci počas sviatkov, zvláda štandardnú prevádzku aj mimoriadne situácie,